Já už mám pauzičku. Pre Boha, čo sa ti stalo? Nič, to, dostala si alergiu na tie tiene, vieš. Mne sa nikdy nič také nestalo. Nie, to nevadí, to aj tak to bolo úplne. Ty si sa o to nespýtala, že? Dámy, prepáčte, že vás vyrušujem, ale... Dátka, čo sa stalo? Nič, čo chcete, vrabec? To vyzerá na alergickú reakciu. Vy ko chcete sa už? Áno, doktor Klein je už tu? Áno. Otto Klein, osobne. Vrabec. Čo si myslíte, že som na špagátiku? Ja som tu na polovičný úväzok, na mňa nemôžete zavolať ako na psa. No dobre, ale veď ste tu zamestnaný, nie? Máte jediné šťastie, že je tu táto žena. Nech sú mi všetci svedkami. Jaruška, ja viem, že som častokrát arogantný, povýšenecký, cynický, že vo Viedni som viac ako s tebou, ale to je daň, ktorá sa jednoducho za genialitu platí. No už zase, otek to naozaj nemusíš teraz... Tiško, priniesol som ti aj dary. Ja som pyramída, ty si moja sfinga. Ja som Van Gogh, ty si moje ucho. Ja som Kafka, ty si moja Milena. Ako tá čokoláda. To si ako robíš srandu, alebo to myslíš ako vážne? A vyzerám, že srandujem? Vrabec, povedz si, jaká je krásna. No ano. Dobré parametre. Čo parametre? Čo to je, Vila Tugendhat? No dobre, tak má krásny úsmev, má krásne dobre, oči. Dobre, sa stačí. Tak priniesol som ti kvety. Ďalej. Moje obľúbené Mozartové gule. A platne Stevieho Wondera. Všetky. Neďakuj mi. Žena ako ty si zaslúži o mnoho viac. To je moje, to je botox. Doktor Klein, na operačku okamžite. Ano. Je to súrne. Jasné. Tak toto je daň, ktorá sa platí za genialitu. Ostal by som s tebou, ale... Očík, ďakujem. Ahoj. Ahoj. Očík. Dobrý.